Ďalší deň, ďalšie školenie, ale ja milujem školiť a potom si konečne oddychnem. Nohy a nos vo vode. Ako upútať zákazníkov v konkurencii Temu alebo Sheinom a rôznych lacných alternatív? To bola otázka jednej z účastníčok na Social Recharge Instagramekách. Ďakujem za ňu. A poďme si to ukázať na príklade takejto fashion tape. Stojí pár centov v reáli na výrobu, avšak keď tomu dáte zaobalenie, príbeh a už potom aj servis a budujete si značku. Ja chápem, že toto je len produkt, ktorý by mal byť zo série produktov, je skôr taký doplnkový produkt, ale poďme si na tomto príklade ukázať, ako Temu a podobné platformy lákajú cenou, ale vy môžete konkurovať kvalitou, príbehom a dôverou. To je ten brand, to je tá značka. Poďme sa pozrieť na konkrétne stratégie. Zdôraznite kvalitu a bezpečnosť vášho produktu. To znamená, že lacné pásky môžu dráždiť pokožku, zle lepiť alebo zanechávať stopy. No a vy ponúkate prémiový produkt. Napríklad naše pásky sú testované dermatológmi a držia aj v 30-stupňovej horúčave na slnku. Chcete to odkomunikovať aj videom, keď porovnávate váš produkt napríklad s lacnou alternatívou bez spomenutia Temu, ale každému to dopne. A ukážte svoj produkt, že lepí lepšie alebo že je šetrnejší k pokožke. Potrebujeme zákazníkom dať ďalšiu hodnotu. Oni nekupujú totiž len ten produkt. Kupujú si jednak zážitok, tak vyložte im k baleniu mini tutoriál, napríklad kartu s tipmi, ako používať pásky alebo kreatívne nápady použitia pásky v domácnosti. Ponúknite darček, malú vzorku pri prvej objednávke, alebo vytvorte balíčky, napríklad set pre nevestu a ženicha, 20 pások plus návod a plus nejaký detail, ktorý na svadbe sa určite zíde. Lacné platformy často nemajú recenzie ani zákaznícky servis, ale vy áno. Tak zdieľajte recenzie zákazníčok s ich súhlasom samozrejme, alebo fotky, ako použili váš produkt. Použite vzorky a rozdávajte vzorky na rôznych veľtrhoch, oslovujte mikroinfluencerky, pracujte s nevestami na Instagrame alebo so štilistkami na Pintereste. A fashion tape nie je len lepidlo, preto si nemusíte pýtať 20 centov za obojstrannú pásku, ktorá lepí na telo, ale môžete si pýtať 5 eur. Je to o sebavedomí, pretože vy nepredávate fashion tape. To nie je len lepidlo. To je predsa sebavedomie, tak sa zamerajte na to, ako váš produkt pomáha cítiť sa lepšie. Môžete ukázať príbeh alebo vyzbierať príklady napríklad z pódia celebrít, ktorým odpadlo niečo niekam, niečo sa ukázalo a to sa nemuselo stať, ak by mali kvalitnejší fashion tape na telo. Alebo môžete ukázať video s príbehom, keď ste si obliekli šaty na ples, bali ste sa každého kroku a s fashion tape ste tancovali celú noc. Vy ste lokálna značka, ak je váš produkt eco-friendly a podporuje lokálnu ekonomiku, musíte to zdôrazňovať, že sme malá slovenská značka, ktorá chce zažiariť bez kompromisov a žiadne čínske sklady, len kvalita od nás. Takže následne zainvestujete do reklamy aspoň 50 eur na deň do cielených reklam a cielite na konkrétne cieľové kategórie, ako sú salóny, svadobné salóny, môžu byť kaderničky, štilistky, na ženy medzi 20-40 rokov, ktoré milujú módu a milujú aj odvážne oblečenie, sú pohyblivé, tancujú, hýbu sa, sportujú a reprezentujú. A oni počúvnú na krátke video s modným failom, ale fopa a hlavne vašim riešením. Testujte vždy dve verzie reklamy. Humornú a napríklad návodovú, taký tutoriál. Sledujte, ktorá funguje lepšie. Je ľahšie uvažovať nad tým, ako marketovať cudzí produkt ako ten vlastný. Niekedy potrebujete takýto odstup. A naše Instagramky offline je presne to, čo potrebujete. Vy získavate odstup od toho kolobehu a od toho biznisu, ktorý robíte. A už tam pomaly nevidíte možnosti, avšak keď sa na to pozriete z inej strany alebo očami iného človeka, zistíte, čo viete vylepšiť. Ja verím, že aj toto video vám pomohlo. Ostávajte so mnou, s Tami a Instagramkami.